To maličké, to je kravička. Niečo kráva, niečo jak, niečo ten kríženec. Pozri, to je betónový most, to musí udržať tank. Ja neviem, či to je. Ten tam je onak, to sú ten budovám. Čo tam je? Tým budovám asi, bo tady to má to žere. Pardon, teda. Nie, no, to je pravda. Jedine nejaká iná.